Zdravím dámy a páni, a dneska som tu ja. Som nový youtuberom, volám sa BalkySP13 Pro. A môj dobrý kamarát sa volá Ferino. Čau Ferino. Neviem, že či ho počujete, ale toto natáčam na mobile, takže sa nehnevajte, že ak by sa tá obrazovka tak klepala. A no, budem tu natáčať videá, možno v budúcnu budem natáčať aj dlhšie. Teraz väčšinou budem natáčať 2 minútovky. A nebojte sa, neviem, kde sa akože nastavuje, aby som mal v notebooku mojom. Takže tak na krúcanie. Tak, jak som povedal, budú to 2 minútovky. A budem asi prevažne natáčať Minecraft, akože také malé videjka. A možno v budúcnosti budem dávať aj väčšie videá, ale zatiaľ neviem. A mám tu aj ďalšieho youtubera, je to Ferino, pravda, že? Áno, ja budem natáčať dlhšie videá, takže až 7 až do 15, taký čas. No a budem natáčať spolu s Balkym Minecraft a ďalšie hry, napríklad Roblox, Fortnite a tak ďalej. Áno, neviem, že či ho je dobre počuť, pretože volám s ním cez notebook, takže uvidíme, že či bude dobre. No a vlastne sa už lúčim, pretože 2 minúty už pomaly ubiehajú, takže dovidenia na budúce.